Tak ahojte, toto je ten prvý deň cvičenia s týmto, tu ne. Poslali mi to z TikToku, za čo som im veľmi vďačný, hej, samozrejme. Na dôvod je toto. Vidíte? Toto treba ísť dole. Tak najprv odmeráme, že koľko teraz je, aby ste to vedeli, hej. Koľko centimetrov, takže tu je pupok, hej. Máme koľko? 119 cm. Hej? Že treba radšej robiť. Ak vám to ukážem, ja to už mám odmerané, hej? Čiže toto je môj pás. Tak dlhý. Vidíte? Tak. Ono to musí byť natesné, aby to potom nepadalo, keď s tým cvičíte, samozrejme, hej? Toto je to závažie, to v sebe má piesok, či čo. To všetko vám tak príde, keď si to kúpite. Toto bolo už poskladané, len som odobral, myslím, dva kusky. Hej, dva tuna. Tým, keď zhadzujete, hej, a ten pás ide dole, tak si odoberáte tieto články. Že to tam nasadím, je to úplne jednoduché, na kolieskách to je, ako malé očičko. Dám si to do toho, vidíte. Tak. A dám si to okolo pása. Ako vidíte, je to dosť natesno. To chcem. Tak. Ty to máme. A začneme cvičiť. Zaseklo sa? Nerob mi to. Dal som to zle? Oh, už viem prečo. Kolesko mám zamotané okolo tej šňúrky. Vidíte? Tu ja som blázon normálne. Tak, teraz. Hej, aby to, tie šňúrka tam, tá šňúrka tam nevadila. Nezavadzala. Tak si to zaviažem. Alebo zapnem. Tak. Tak. A ideme. Každý ako dlho zvládne, hej. Pre mňa je to prvýkrát, tak možno, ja neviem, dám nejakých 10 minút, hej, kajte len, dokončím. Že to nie je len toto, samozrejme, teda treba zmeniť aj stravu. So mnou je to ťažké, lebo ja ľúbim čokoládu a chleba, že pomaličky to obmedzujem, nehovorím, že som prestal, obmedzujem to. Ja to nechcem brať ako dietu, pretože dieta je na nič. Tá váha sa stále bude vracať. Teda tá nadváha. Ja chcem úplnú zmenu, zmeniť svoj jedálniček. Ani tak nie, pretože ja vám pravdu poviem, môj jedálniček je dosť zdravý. Ja jem veľa zeleniny, ovocia. Meso nejem červené, len kuracie a ryby. Lenže tá dávka na tom tanieri je obrovská. To treba zmeniť. A ja jem dosť večer. Neskoro. Že to je veľká chyba. Čiže to chcem zmeniť. Pomaličky. Do ničoho sa netrepem. To sa nevyplatí. No a uvidíme, ako to pôjde. Tak budem robiť takéto videjka, neviem ako často, ako budem mať čas. A budeme pozorovať tie centimetre, ako to ide dole. Alebo hore, kto vie. Tak potom, keď vidíte toto video, dajte mi odober a budeme chudnúť spolu. Dobre, čau.